Takže čaute ľudia, moje meno je Boris a stále u tohto kratšieho tutoriálu pre ľudí, ktorí nevedia moc dobre PvPčko a ľudí, ktorí už nejak osobne nebaví Minecraft a si ho chcú nejak zlepšiť. No tak si dnes ukážem, ako dať hacky do Minecraftu. Takže ja vám do popisku videa dám jednu stránku, ako stiahnuť jedné hacky. Sú to jedné hacky najlepšie. Budete mať túto stránku popisku videa. Tu budeme mať túto, vydáte stiahnuť pomalu. Napíšete kód. Dobre. Vy si to dáte uložiť do složky, kam budete chcieť. Dajme tomu, ja neviem, do aké složky. Dajme do nejakej vašej složke, si to dám napríklad tu. Vám sa to začne stiahovať. Nikomu sa to stiahne rýchlejšie, nikomu pomalšie. Mne to ide tak pomalšie. A zatiaľ, keď sa vám to bude stiahovať, vy si budete musieť dať lupu a napíšete procento data procento Minecraft, vyberete si tú složku version a tam si dáte vlastne tie hacky. Keď sa vám tu už budete to mať, no tak budete to mať ešte len v súbore RAR. Takže vy, čo teraz musíte urobiť, bude nájsť si ten súbor, ktorý je to tento Ricecrack. Vy si to teraz dáte extra do Ricecrack, budete mať tento súbor. Teraz zase, jak som hovoril, že procento data procento, tak zase version a dáte si tento priečinok tu, budete tu mať toto. Teraz tento si tu môžete dať a asi ho vymazať kľudne. Teraz je niečo, už môžete urobiť, ísť na Minecraft. Ospravedlňujem sa, že mi to ide tak pomalšie. No, dáte si nick, ja si to dám tak na začiatok nejaký. Nebudem to zdržovať. Dáte si profil. Pôjdete do version a nájdete si tú složku Ricecrack. Pozorňujem, ja som to tam dal zle. Ospravedlňujem sa svoju chybu. Počkajte, tu musíte prvé otvoriť. Budete mať túto složku, to musíte dať nie ten priečinok. No a teraz to môžete takto. Tak. Si otvoríte Minecraft, ospravedlňujem sa, ale som sa pomýlil. Dobre, taký na domiken. A už tu máte tú složku Ricecrack. My si ukážeme, že ak s nimi aj narábať, takže dať play. Vám sa to načíta. Lebo vy tam od začiatku ešte nebudete mať tú tabuľku, takže my si ukážeme ako na to. Takže dobre, budete tu, takže to bude fungovať aj na online svet, a vy si dáte offline, dáte create world, ja vám tu ukážem tak na chvíľku, dáte si tu superfloat, dajme tomu, hej.
pôjdete proste na nejaký multiplayer a vy tam ešte tú tabuľku nebudete mať a my si ukážeme, že ako si ju tam pridať. Takže spravedlňujem sa, že im to ide tak pomalšie, lenže to video natáčam HDčku a tým pádom mi to zaberá väčšinou systém, takže to bude ísť pomalšie. Ja to väčšinou natáčam 720, takže P, ale teraz som sa rozhodol, že 1000. Takže keď budete tu, bude to vyzerať asi nejak takto. Vy tu nebudete mať nič, žiadnu tabuľku, jak vidíte, takže budete musieť robiť jednu vec. Dáte T ako chat. A teraz bodka, T, medera, hud. A sa vám zrozrazí tuto. A vy tu hneď budete mať rôzne hacky, napríklad kilavru, dajme tomu, fight, glide, ježiš, speed, alebo tracer, všetky rôzne hacky. A myslím, že k tomuto videu bude všetko. Keď sa vám tento tutoriál páčil, nezabudnite dať like. Po prípade, keď nebudete mať u mňa odber, tak dajte klikne odber. A vidíme sa u ďalšieho videa. Čaute.